Po 3 mesiacoch organizácie práce podľa procesných tímov v odlievaní a výrobe anód hodnotili spoločne lídri prevádzok na neformálnom stretnutí 20. mája ich skúšobnú prevádzku. Na stretnutí sa detailne rozoberali praktické skúsenosti zo zavádzania takejto organizácie práce do praxe. Zúčastnili sa ho aj procesní lídri elektrolízy, ktorá začala skúšobnú prevádzku podľa nového systému práce od 1. mája. Pozvanie prijalo aj kompletné vrcholové vedenie Slovalka, Milan Veselý, Igor Krátky a Rudolf Knap. V 2 prevádzkach akciovej spoločnosti Slovalko, odlievárni a výrobe anód už môžu po 3 mesiacoch praxe hodnotiť zmeny. Najprv ponúkame pohľad pracovníkov prevádzky odlieváreň. U nás v odlievárni sme prechodom na nový organizačný systém vlastne rozdelili odlieváreň na 4 procesné tímy: prípravu tavby odlievania, finalizácia, odlievanie čapov a odlievanie PFA z liatin. Ja som lídrom výkonného tímu prípravy tavby. Prínosom je vlastne, že celý ten tím ľudí pracuje na rovnakom technickom zariadení a máme spoločný cieľ, ktorý sa snažíme plniť sledovaním ukazovateľov KPI. Ďalšími ukazovateľmi sú znižovanie nákladov, flexibilita vo výkonnom tíme a dodržiavanie bezpečnostných predpisov. Za najväčší problém sme považovali pri prechode na procesné tímy práve tú bezpečnosť, ale tým, že sme sa zúčastňovali kontrol na pracovisku, sa vďaka Bohu tieto veci nepotvrdili a bezpečnosť je na vysokej úrovni. Nasledujúce naše snaženie smeruje k tomu, aby sme tie ukazovatele, ktoré máme stanovené, aby sme plnili. Tak tu v odlievárni, ako sme prešli na procesné tímy, tak sa nám vlastne zmenila celá organizačná štruktúra. Na procesný tím máme prideleného procesného lídra. Táto komunikácia s procesným lídrom je veľmi dobrá, alebo s procesnými lídrami je veľmi dobrá. V podstate sa nám zlepšila spätná väzba, zlepšila sa nám komunikácia v tíme, zlepšili sa nám porady. Vlastne účelovosť porad. Na poradách preberáme problémy nášho tímu, nie problémy celej zmeny. Tým pádom sú tieto porady pre nás efektívnejšie a účelovejšie. Pozitívne hodnotím aj to, že máme prideleného tutora z údržby, ktorý sa stará o naše zariadenie, pravidelne chodí a kontroluje ho. Určite pozitívne hodnotím aj to, že po prechode na procesné tímy sa nepoľavilo v bezpečnosti. Všetci zamestnanci, či na ranej, pobednej alebo nočnej zmene, používajú predpísané ochranné pracovné pomôcky. Zmeny v súvislosti s organizáciou práce podľa procesných tímov pocítili aj v prevádzke výroba anód. Prechodom na tento systém som sa stal výkonným lídrom na vypaľovacej peci. Hlavná zmena v tejto funkcii bola v tom pre mňa, že predtým za mňa všetko organizoval majster, mal zodpovednosť majster. Teraz ja mám na starosti všetkých ľudí, mám na starosti zabezpečenie smeny, zabezpečenie chodu tejto prevádzky. Mám na starosti všetky mimoriadne situácie, ktoré sa vyskytnú. Mám na starosti aj iné procesy, pokiaľ nie sú tieto v práci, lebo my robíme ako na trojzmennú prevádzku a sme tu nepretržite. Pokiaľ oni robia jedna prevádzka, jeden procesný tím robí na 2 zmeny a druhý zase nerobí víkendy, tak ja musím ako prebrať za nich zodpovednosť, čo sa týka aj odisťovania, zaisťovania loto zaisťovania, čo sa týka mimoriadnych udalostí, nežiaducich situácií, všetko vypisovanie, ako prešlo tým pádom na mňa. To, že som sa dostal na túto pozíciu, je pre mňa akousi výzvou do budúcna a chcel by som akože napredovať a chcel by som sa zdokonalovať. Vychádzať s ľuďmi, pracovať s ľuďmi a starať sa o prevádzku. Koncom mája sa v akciovej spoločnosti Slovalko začal cyklus školení lídrov, ktoré sú naplánované na tento rok ako súčasť uvádzania do praxe jedného z princípov systému AMPS vodcovstvo. Školenia lídrov výkonných tímov sú zamerané na zvýšenie a zlepšenie ich manažérskych zručností. Takže to školenie, ktoré začalo koncom minulého mesiaca, sa týkalo témy rola výkonného lídra, respektíve aká je tá zmena a rozdiel medzi
tím operátorom 1, ktorý býval v minulosti a dnešným lídrom výkonného tímu. Školení sa zúčastňuje približne 70 ľudí zo všetkých výrobných prevádzok Slovalka. Je plánované na celý kalendárny rok 2010 nejaký ďalší cyklus školení. Malo by to pokračovať témami napríklad ako sú komunikačné zručnosti, riešenie konfliktov alebo manažerské zručnosti. Radi by sme, aby celý tento cyklus zbehol ešte do konca kalendárneho roka, tak aby tí ľudia naozaj dostali všetky tie informácie a podporu k tomu, aby mohli riadiť výrobu lepšie. Vzdelávacie a rozvojové aktivity majú v Slovalku naplánované aj pre lídrov procesných tímov. Jedná sa tiež o školenia zamerané v prvom rade na tie mäkké zručnosti, respektíve manažerské zručnosti, avšak charakter týchto školení bude pre lídrov procesných tímov trošku iný, trošku upravený, keďže v prevažnej väčšine sa jedná o bývalých majstrov, teda ľudí, ktorí už majú určité riadiace skúsenosti. Okrem tých bežných rozvojových školení každý procesný líder absolvuje raz do mesiaca aj tzv. Coachingové sedenie, kde s koučom, respektíve s nejakým tým skúseným človekom, koordinátorom prejednáva rôzne témy týkajúce sa ich práce a spoločne hľadajú nejaké riešenia tých situácií, ktoré teda procesní lídri v práci zažívajú. Je to pomerne rozšírená forma možno v tých rozvinutých krajinách. Na Slovensku sme stále len niekde v procese zavádzania do firiem, takže je to pomerne nové a je to taká alternatívna rozvojová forma pre manažerov. V dňoch 31. mája a 4. júna sa v akciovej spoločnosti Slovalko uskutočnil externý audit, v rámci ktorého bola preverená efektívnosť integrovaného systému manažérstva spoločnosti. Audit sa dotýkal systému manažérstva v oblastiach riadenia kvality, environmentálneho riadenia, riadenia BOZP a riadenia informačnej bezpečnosti. Vykonávali ho audítori spoločnosti Dednorské Veritas. Vykonali sme audit z hľadiska systému manažerstva kvality, environmentu a bezpečnosti ochrany zdravia pri práci. Audit dopadol veľmi dobre, neidentifikovali sme žiadnu systémovú nezhodu, žiadne väčšie problémy. Tak ako aj v ostatných firmách identifikovali sme určité oblasti, ktoré si budú vyžadovať zlepšenie a ku ktorým budú prijaté v najbližšej budúcnosti nejaké nápravné opatrenia. Ale celkový záver bol teda veľmi dobrý, systémy sú udržiavané a sú aj zlepšované, takže vidno aj ten progres oproti minulého roku. Já jsem byl vedoucím redaktorem pro systém řízení bezpečnosti informací a podobně jako kolega jsem z výsledky auditu spokojen. Společnost Slovalko je velmi vyspělá v oblasti práce s lidma a i v oblasti řízení bezpečnosti informací. Z mýho pohledu všechna opatření, která společnost realizuje, odpovídají jejím potřebám a společnost velmi zodpovědně přistupuje k ochraně osobních údajů. Samozřejmě jsou tam nějaká doporučení, jak ten systém řízení optimalizovat, ale celkově lze konstatovat, že bezpečnost informací je dobře chráněna v této společnosti. Audítori okrem iného vyzdvihli otvorenosť a odbornosť všetkých zamestnancov, s ktorými sa počas auditu stretli a zhodne konštatovali, že systémy riadenia sú efektívne a účinné. Akciovú spoločnosť Slovalko čakajú v nasledujúcich dňoch zmeny v doprave. V druhej polovici júna zavádzajú spoločnosti dve významné zmeny v doprave. Parkovanie cúvaním pre osobné a dodávkové vozidlá a zníženie rýchlosti v celom areáli z 30 na 20 km za hodinu. Tieto zmeny sa robia v rámci zlepšenia bezpečnosti v doprave, v rámci projektu Trafik, ktorý je korporátny projekt, v rámci systému Hydro a boli schválené vedením Slovalka. Ďakujeme vám za pozornosť, dovidenia.